Čitateľ letáky? Áno. Scarlett, ticho. Takže vždy vás zaujímajú, neprekážajú vám. Áno, nie. Scarlett. A aké čítate napríklad, tak najčastejšie? Viete čo nám chodia z... A z týchto obchodov, z týchto predajní? Nie, neprekážajú. Takže ich čítate? Niektoré áno, niektoré nie. A aký typ letákov čítate? Z potravín väčšinou, zo supermarketov. Málo kedy musí ma tam niečo zaujať. A prečo vám tak vadia? Zbytočne zaberajú miesto a ničia životné prostredie. Lesy a tak. Zbytočné. Čítate letáky? Málo kedy. Takže vám prekážajú v tých schránkach? No, tak je to otravné podľa toho, že aké. No, väčšinou pozriem, čo to je a hodím to do koša. A ktoré vás tak zaujímajú, ktoré si prečítate? Ťažko povedať. Tak to sa nedá takto. Podľa toho, čo tam je, či to je zaujímavé, podľa toho kvality papiera a tak. Čítate letáky? Tak 50 na 50. Ktoré áno, ktoré nie napríklad? Neviem, podľa toho, jak ma zaujíma, možno podľa grafiky a tak ďalej. Takže... Ale keď niečo zaujím, to vtedy čítam, keď nie, tak len ich tak preskakujem hore-dole. Čiže vám nevadia v tých schránkach? Nie, to skôr žena číta, ako čo sa týka, hej. Ja bývam v Košiciach, nie som odtiaľ, tak tie väčšie reťazce, čo posielajú, tak toto pozeráme aj hlavne asi u nás. Vadia vám letáky v schránkach? No ako kedy, bo da kedy je strašne veľa. No, tak ale no. Vždy sa tam človek volá, čo dočíta. No. Takže vždy si ich prečítate? Tak väčšinou ich prečítam, až potom ich zahodím. No. Čítate letáky v schránkach? Všetky. Všetky, no. A prečo všetky? Lebo viete, ako po večeroch, čo budem robiť? Všetky pozriem, však kvôli akciám, dakedy sa oplatí. Letáky, no, veľmi nie, priznám sa. Veľmi nie. A čo s nimi robíte, teda zahadzujete? Letákmi, kúrim s nimi. Mám sporek, takže kúrim. Ale nie, prečítam si, samozrejme. Sem tam si prečítam, ale nie vždy. Lebo už je toho veľa, je toho veľa. Aké typy reklám si prečítate? Naposledy som akú čítala, už ani neviem. Nejaké elektro mi prišlo, tuším, a kozmetika mi prišla do schránky. Asi tak. Prekážajú vám letáky? Aké letáky myslíte? No, v schránkach, čo sa dávajú k všelijaké reklamy alebo tak. No, ako ktoré. Niektoré mi prekážajú, niektoré mi vadia. Niektoré si zase rád pozriem. A tie, ktoré vám vadia, čo s nimi urobíte? Robíme zber a odovzdávam to dcere do školy, do zberu papiera. A aký typ letákov čítate? Možno žiarsko si pozriem. Čítate letáky? No, občas prečítam si nejaký leták. Aký leták, keď je. Alebo Takže ich nezahadzujete, hej? Nie, ja to nezahadzujem, rád čítam.